Byť ženou je úžasné. Čítali ste knižku Byť mužom je úžasné, mladý pán? Nie. Viete prečo? Lebo taká knižka neexistuje. A nie, že by to tak nebolo. Oni sa o tom nemusia presviečať. Kápeš? Pre nás ženy vychádza ročne tona motivačnej literatúry. Tona ženy, ktoré behali s vlkmi, dievča, schop sa, správna gazdinka sa nevzdáva. Poďme, makaj. A viete prečo? Lebo oni vedia, že my máme chuť sa na to vysrať. Od rána Božieho máš chuť, lebo ty sa ráno zobudíš, si chceš otvoriť mobil, tvarovým zámkom. Zabudni, moja zlatá. Čo si sa ráno zobudila, jak laboratórna krysa po 4 pokusoch. Začervenaná, lebo si včera večer dala skrašľovaciu kúru, tak dneska sa takto zobudíš. Perfektné. Potom hneď vyrážaš do kúpeľne, lebo tam Pythagorová veta, uhlomer, aby si obočie urobila rovnaké. Aj tak po pol hodine jedno je Beyoncé, jedna teta Monika z Daňového. Hej? A už tu si hovoríš, ešte vydržím, ešte chvíľu. A potom zbádaš tú čerešničku na torte. Tvojho muža, jak pozbieral všetku svetovú odvahu a bere si tie biele trenky. Lebo môže. Lebo to ešte neprestali vyrábať. Ak to chcete ešte vyrábať, dajte nám aj ekrazit, v ktorom sa to dá vyprať.